Fonologický modul interaktívneho šlabikára pozostáva z 58 interaktívnych kariet. Je to modul, ktorý je nezávislý na jazyku. Tieto karty sú rozdelené do kategórií dopravné prostriedky, príroda, zvieratá, hudobné nástroje a niekoľko zvukov z domácnosti. Interaktívna karta pritom neobsahuje žiaden text z prednej strany. Edukačný cieľ tohto modulu je rozvoj fonologického uvedomovania, ktoré je dôležité pre budúci nácvik a rozvoj čitateľských zručností. Predtým, ako začnete realizovať lekciu s použitím fonologického modulu, zoznámte sa prosím s konceptom bezchybného učenia a s použitím posilňovacieho náramku počas lekcie. Lekcia, ako pri všetkých ostatných moduloch, by sa mala skladať z fázy učenia a z fázy skúšania. Fáza učenia môže vyzerať tak, že necháte žiaka vyberať samého postupne karty a prikladať k čítačke. Po priložení karty sa ozve príslušný zvuk. V tomto prípade je to zvuk spevavca. Potom, ako si žiak vypočuje zvuk flauty, môžete povedať, to je flauta. Podľa toho, aké informácie budete ponúkať žiakovi vo fáze učenia, podľa toho budete dizajnovať fázu testovania. Predpokladajme, že ste vo fáze učenia hovorili žiakovi, čo je vyobrazené na karte. Takže vo fáze testovania sa môžete žiaka opýtať, ukáž, kde je trúbka. Žiak zoberie kartu a overí si svoju odpoveď na čítačke. Všimnite si prosím, že text je momentálne zapnutý. Pri fáze učenia som ho zapnutý nemal. Závisí to od toho, či chcete mať text prítomný aj pri výučbe fonologického uvedomovania alebo nie. Ukáž, kde sú husle. Ďalšia podoba fázy testovania môže byť taká, že otočíte karty naopak a necháte žiaka, aby si postupne z týchto kariet vyberal. Otočil, na čo sa spýtate, čo je to. Žiak vám odpovie a svoju odpoveď si overí na čítačke. Keďže karty fonologického modulu interaktívneho šlabikára sú rozdelené do niekoľkých kategórií, môžete do fázy učenia a takisto do fázy testovania zahrnúť triedenie zvukov podľa kategórií. To znamená, že potom, ako si žiak vypočuje konkrétny zvuk, položíte túto kartu do príslušnej misky, kde tu bude napísané zvuky dopravných prostriedkov, a v tejto druhej bude zvuky hudobných nástrojov. Môžete mať aj tretiu misku, v ktorej bude žiak ukladať zvuky zvierat. Okrem triedenia do misiek môžete využiť aj priraďovanie zvierat, pričom zvieratá môžu mať podobu takúto plyšových hračiek, ale môžu byť aj malé plastové, prípadne drevené zvieratka, ktoré slúžia na realizáciu priraďovania počas fázy učenia a aj počas fázy testovania. Tak ako všetky moduly interaktívneho šlabikára, tak aj fonologický modul môžete používať v čisto digitálnom prostredí, na tablete alebo na interaktívnej tabuli. Kliknite na profil žiaka, kliknite na obrázkovú časť, zapnite filter obrázkov, stlačte ikonu zoradenie podľa modulov. V pravej časti sa zobrazia písmená, pričom každé písmeno
symbolizuje modul interaktívneho šlabikára. Náš modul začína na F, klikám na F a uvidíte všetky obrázky, ktoré spadajú do fonologického modulu. Podržte prst na riadku a počkajte, kým zmení farbu na modrú. Potom klikajte na ďalšie riadky, na tie objekty, ktoré chcete, aby sa v lekcii nachádzali. Maximálny počet objektov v lekcii je 9. Kliknite na ikonu vpravo hore a pomenujte lekciu tak, že použijete meno žiaka, prípadne aj triedu. Stlačte na tlačidlo hotovo. Všetky vlastné lekcie nájdete v tomto kruhu. Každú vlastnú lekciu môžete spustiť ako základnú lekciu alebo ako univerzálnu lekciu.